týždni od 25. do 29. mája privítali v akciovej spoločnosti Slovalko dve návštevy z materskej spoločnosti Hydro. Výmena skúseností pri výrobe anód bola hlavnou náplňou návštevy v prevádzke Anódka. Spoločnosti Hydro a Slovalko spolupracujú nielen na celozávodnej úrovni, ale aj na úrovni jednotlivých prevádzok. Anódku navštívili 5 pracovníci z Nórska. Tento raz sa zameriavame na prevádzku výroba anód, kde má Slovalko excelentné výsledky. A práve v tejto oblasti sa učíme od seba navzájom. Nielen Hydro ako veľká spoločnosť poskytuje Slovalku rôzne svoje informácie a skúsenosti, ale aj Slovalko sa delí o svoje prevádzkové výsledky, ktoré sú naozaj na veľmi dobrej úrovni. Cieľom takýchto návštev je vzájomné zlepšovanie. Druhou návštevou spoločnosti bol podporný tím systému Aluminium Metal Production System. Do Slovalka prišli dvaja norskí odborníci na systém AMPS. Hlavnou náplňou ich návštevy je pomôcť pracovníkom spoločnosti v zavádzaní systému a koordinovať ďalší postup. Norskí kolegovia prišli spraviť niečo také ako osvetu o tom, čo ten AMPS je pre veľmi dôležitých ľudí, ktorí budú tento systém presadzovať na prevádzkach. Takže myslím si, že je to dobrá informácia pre všetkých, ktorí sa zúčastnia tejto prezentácie na to, aby sa utvrdili v tom, že ten AMPS nám určite pomôže a prenášali celú túto myšlienku ďalej na operátorov a ľudí, ktorí sú v prevádzkach, ktorí sa priamo podieľajú na výrobe. Cieľom akciovej spoločnosti Slovalko je zaviesť systém do každodenného života spoločnosti natrvalo. Myslím si, že je to dosť dlhodobý proces, lebo pozmeniť myslenie ľudí nie je jednoduchá záležitosť a určite sme ešte kdesi na začiatku. Aj vzhľadom na to, že celý systém preberáme alebo využívame nápady Toyoty a tá sa s tým zapodievala možno niekoľko desiatok rokov. Systém AMPS je označovaný ako nástroj zlepšovania. Je postavený pre všetkým na myslení ľudí, aby každý mal ochotu a vôľu zlepšovať tú svoju každodennú prácu a tým vlastne posúvať celý podnik dopredu a tak byť aj vlastne vopred konkurenciou. V nedeľu 24. mája sa v okolí Žiaru nad Hronom uskutočnil druhý ročník cyklistickej ceny Slovalko. Podujatie je zaradené do slovenského pohára v cestnej cyklistike. Podujatie, ktoré nieslo meno akciovej spoločnosti Slovalko, bolo súčasťou bohatého cyklistického víkendu. Cestné preteky s hromadným štartom organizoval Žiarsky cyklistický klub MŠK vôbec poprvýkrát. Jazdil sa to na okruhu zo štart aj cieľ Lutile, na okruhu smerom na Hlovčicu Trubín, Dere Romlín, Janovu Lehotu, Kosorín, Slasku s cieľom teda v Lutile. Bol to 23-kilometrový okruh, náročný, ktorý skutočne preveril veľmi všetkých pretekárov, o čom svedčí to, že značne chodili rozdrobení do cieľa, rozhodcovia nemali problém s cieľovou páskou. A v toto podujatie takisto si myslím, že dopadlo po tej bezpečnostnej stránke, čo je prvoradé veľmi dobre. Tam sme mali najväčšie obavy, ale myslím si, že polícia urobila perfektnú prácu a podujatie po tejto stránke dopadlo skutočne na úrovni. Samozrejme, zaobišlo sa to aj bez pádov, čo sme veľmi radi. Čiže počasie prijalo, takže bolo to krásne podujatie, z čoho máme veľkú radosť. Žiarski cyklisti sa opäť presadili najmä v kategórii mladších žiakov. Majú vysokú výkonnosť, opäť tretie miesto obsadil Dominik Mihalčík, štvrté Henrik Haš, zase v tých starších žiakov takisto Samo Špondor prišiel vo vedúcej skupine. Trošku takú športovú smolu mal práve Dominik Zaďko v kadetoch, ktorý na domácej pôde v Lutile, kde býva, chcel ukázať sa a bohužiaľ dva defekty ho pripravili o dobré umiestnenie. No a v kategórii juniorov sa tí naši juniori tak trošku trápili. Je to 6. miesto Filipčíka v záverečnom špurte bolo takou náplasťou, by som povedal. Keby som to mal tak nejak zhrnúť, tak bol to pekný cyklistický víkend. Preteky boli na vysokej športovej úrovni. Po bezpečnostnej stránke polícia odvedla skutočne vynikajúcu prácu, za čo im patrí poďakovanie. Poďakovanie patrí všetkým organizátorom, spoluorganizátorom, ktorí sa podielali na tomto podujatí a samozrejme mestu Žiar nad Hronom a akciovej spoločnosti Slovalko, ktoré toto podujatie podporili.